Túto reláciu vám prináša overenievozidla.sk, overenie jazdených vozidiel z celej EÚ. Túto reláciu vám prináša sego.sk, najväčší portál na inzerciu vozidiel. Saab 9.5 druhej generácie malo byť to bájne auto, ktoré spasí automobilku Saab. Žiaľ Bohu, nestalo sa tak a tak bola to labutia pieseň tohto švédskeho výrobcu. Ale vďaka nadšencom ako je Andrej, majiteľ tejto 9.5, Saab žije naďalej. No a ako sa žije s týmto konkrétnym kúskom, tak to si povieme v dnešnom videu. Hneď v úvode som spomenul, že Saab dnes žije len vďaka nadšencom. Ty ani nie si že nadšenec, ale ty si rovno pacient, pretože máš až 3 kusy Saabov. A ako to vyzerá, možno sa to bude ešte rozširovať v budúcnosti. No ale hlavne máš auto, ktoré odprevadilo Saab zo sveta, ktoré v zásade som nikdy ani naživo na cestách nevidel. Posledný krát, keď som videl toto auto, tak stálo na autosalóne vo Frankfurte alebo v Ženeve a odtedy v podstate som nemal tú šancu. No ale ty ho máš, ty s ním jazdíš, normálne sa o neho staráš a mňa strašidelne zaujíma, že prečo práve toto auto, a to sa dostaneme k tomu, každý bude ohrňať nos, že na to neexistujú diely, to sa nedá servisovať atď. Čiže prečo práve Saab 9.5 druhej generácie? Tak ako si povedal, nie je to môj prvý Saab a je to v podstate posledná labutia pieseň tej automobilky a veľmi sa mi to auto páčilo, takže som ho chcel a naskytla sa možnosť, aby som kúpil takýto kúsok, ktorý je zo Slovenska priamo dovezený, čiže mal ho tu jeden majiteľ, bol dobre servisovaný, bol trošku známy u nás v klube. Takže páčil sa mi hlavne aj farebná kombinácia. Čiže chcel som výbavu aero, k tomu servisu, tam by som sa ničoho nebál. V podstate diely sú k dispozícii, akékoľvek. Čo sa týka servisu po motorickej stránke alebo takéto niečo, nachádza sa tu motor, ktorý je všeobecne známy, dobre známy z koncernu General Motors, ktorý sa objavoval v Oploch, Vauxhalloch, Alfa Romeo a takže s tým problém nie je. Ako sa kupujú také diely na neexistujúcu automobilku? Akože ideš kam? Väčšinou na internete si teda pozriem, sú firmy, ktoré sa zaoberajú ako dovozom alebo teda originálnymi dielcami, ako firma Orio, ktorá proste prebrala náhradné dielce pre všetky vozidlá značky Saab. A nápomocní sú nám hlavne pre tieto diely ľudia z bývalých dealerstiev Saabu, ktoré vlastne na Slovensku boli v Bratislave a v Košiciach, takže cez nich sa dajú, alebo teda v Českej republike je hodne akože fanúšikov, ktorí vedia zohnať takéto veci, čiže nie je problém, ale s ničím zbežným. To som strašne rád, že toto počujem, lebo ja som mal takú obavu po tomto aute, keď skončil, že sa zláhne zem, ale ako to vyzerá, ono to ďalej žije. Hej. Saaby, hlavne tie kabriolety 9.3 vydávam stále častejšie, sú dostupné. No ale poďme naspäť k 9.5. Mne sa toto auto strašne páčilo, ja si doteraz pamätám, keď sme na tom autosalóne tak ochkali ešte v bývalej redakcii, že dúfame, že toto auto zachráni tú značku. Nestalo sa tak. Malo to tak byť, žiaľ nebolo. Boli tam nejaké veci, ktoré neboli možno až tak dotiahnuté do konca, ktoré by ľudia akceptovali, takže tá konkurencia asi to auto trošku bola inde a ľudia neboli ochotní dať asi za to také peniaze, ako sa to pýtalo. I keď tie peniaze boli možno vykúpené aj bezpečnosťou, ktorá nie je až tak vidieť, ale aký je svet. A tomuto autu chýbalo pri predstavení napríklad automat, čo bolo veľké mínus pri prémiovom aute, to si viem predstaviť. Tá skladba motorov tiež nebola najširšia, dávali sa sem vlastne 3 benzínové a 2 dízlové. A 2 naftové. Hneď nie na začiatku. Hej, správne. Základný motor bola 1.6 turbo, čo teda akože na túto váhu okolo 2 tony je to slabšie. No. Potom bol 2 liter turbo, nejakých 220 koní a potom vrcholová verzia Aero 2.8 6 válec turbo. Čiže ten bol zo 4x4 s automatom. Čo je technika totožná z Opel Insignia OPC. Hej, správne. A potom je tu vlastne, ako máme v tomto prípade, boli naftové motory 2 litre, čiže 2 liter s jedným turbom, klasická 160 koňové, jak aj Insignia dnes bežné. A potom tento 2 liter biturbo, ktorý má 190 koní. Tak, a keď sa vrátim naspäť k tomu motoru a k tej údržbe,
Hovoril si, že ten motor má spoločné veľa, alebo používa sa v mnohých iných autách. Hej. Takže čokoľvek na tento motor nie je problém. Není problém, pasuje sem veľa vecí, ako proste u nás známe z Insignie, alebo teda klasika z koncernu General Motors, čo sa dávalo, takže čo sa týka bežného servisu, technického, absolútne nie je žiaden problém s ničím. Za mňa ten dizajn toho auta, aj si hovoril, že aj tá farba sa k tomu perfektne hodí. Hej. Svetlý interiér, naozaj veľmi podarená kombinácia. Ale z tohto auta sa nerobil len sedan, ale robili sa aj kombíky, kým dokopy sa vyrobilo 11 000 a niečo, celkovo 9 Celkovo týchto 9 peťek sedanov, kombíkov sa vyrobilo nejakých 26 kusov, ktoré boli 26 kusov? 26 kusov. Nie 26 000, 26 kusov. Bola to predprodukčná verzia toho auta a v podstate už bola v pláne ako výroba, ale tá automobilka skončila, takže ostalo vyrobených len tých pár, čo boli ako na nejaké testovanie, atestácia a takéto veci. Dneska sú to absolútne raritné kusy, a už aj drahé auta. Už aj drahé auta, hej. Dúfam, že jedného dňa predstavím aj kombíka na Volants TV. Keď sa pozerám na to auto aj spredu alebo aj vnútri, tak jednoznačne odkazuje na Saaby. Jasné. Maska, tie okuliare známe, prístrojovka okolo vodiča, mriežky na fukároch. Toto všetko ti jasne hovorí, že ja som Saab. Taktiež bola, kedy Saab sa štartoval v strede, dneska už bezkľúčový štart, takže len tlačítko. Na tom istom mieste ale. Tak, je to naozaj, že strašnú radosť mi robí to auto, lebo ctí si tú minulosť. To už napríklad u tých prémiových automobiliek veľa nevidíme. Treba povedať to, že predchodca, prvá generácia 9.5 sa vyrábala naozaj veľmi dlho. A pred 9.5 bol známy Saab 9000, čo bolo vlastne spoločné auto alebo spoločný projekt Alfa Romeo 164, Fiat Croma a Lancia Thema. Presne tak. A tieto 4 auta boli v zásade posadené na rovnakej platforme, aj sa veľmi podobali, ale opäť Saab išiel svojím štýlom, takže trčal nad všetkými. Hej. To auto už nemá málo, čo bolo pre mňa osobne prekvapujúce, že už má cez 200 000 najazdené. Má 208 000. A stále to auto funguje, na to, že to je len taká prvý rok výroby. V zásade oni sa robili len 2 roky, 2010-2012. Toto je vlastne rok výroby niekedy ku koncu roka 2010 a na Slovensko bol dodaný v roku 2011 a predaný bol v roku 2011 ku koncu roka. Čiže už vtedy bolo jasné, že Saab visí na to priepasťou. Ľudia si to aj tak kúpili. Koľko je na Slovensku týchto aut? Alebo koľko bolo predaných alebo dovezených? Dovezených bolo v prvom roku 3 kusy, z toho boli 2 kusy aero výbava. A v roku 2011 bolo dovezených modelových rokov 2012 asi 13 kusov, čiže dokopy ich malo byť 16 kusov. Či ich je viac alebo menej, ja si myslím, že je tak maximálne nejakých 15-16 kusov. Možno menej, možno, že je aj jednociferné číslo. Tak. Ale je to veľmi ojedinelé auto, ako nevydávam ho veľmi často. Jednoznačne, ja už keď som len prichádzal sem na parkovisko, to auto a vždy aj tie Saaby tak trčali nad všetkým. To sa nedá pomýliť s ničím. No ja som strašidelne zvedavý, ako toto auto reálne jazdí a či naozaj si zaslúži to sebavedomé zaradenie medzi prémiu, ale myslím si, že áno. Takže navrhujem sadnúť si do auta a ísť sa povoziť teraz. Poďme na to. No sedíme konečne na palube Saabu 9.5 druhej generácie. Auto, ktoré som vždy obdivoval len teda na autosalóne alebo neskôr teda zo stránok online katalógov. A dnes sa mi tak spojil taký malý motoristický sen, že sedím v tom poslednom z posledných. No ale keď sedím v tom aute, alebo keď teraz ideme, alebo keď som sa pozeral vonku, tak na mňa to vôbec nepôsobilo ako nejaká tak akože prvovýroba, alebo nejaké také, že prototyp alebo niečo. Tohoto mi príde ako hotové, konečné, dobre poskladané. I keď prvé recenzie na toto auto, ktoré vyšli, priemerné hodnotenie bolo 3,5 hviezdičky z 5. A čo najviac tomu vyčítali je interiér. Jednak pozitívum bolo, že interiér je naozaj veľký, aj tie sedadlá vzadu sú naozaj že obrovské. Čo sa týka priestoru, vôbec by som sa to nebal porovnať napríklad s takým etalónom vysneným našich domácich motoristov Škody Superb, lebo toho miesta je tam naozaj že požehnanie, sedím komfortne. A čo bolo vyčítané, tak to je kvalita spracovania interiéru a použité materiály. Čo sa týka použitých materiálov, tak na pohľad to vyzerá veľmi dobre. Vôbec by som netvrdil, že nejaké ultra lacné plasty tu vidím. Ale čo sa týka kvality tých materiálov, tak po tých rokoch používania, de facto už po 8 rokoch používania môžem povedať, že na tom asi niečo bude, lebo sú to klasicky zošľahané tlačítka, ako je start stop alebo toto ovládanie rádia. Ale toto nie je niečo, čo by bolo špecifické len pre Saab. Aj moja služobná Audi A6 mala presne tieto isté problémy a to bolo auto ešte o niečo drahšie ako toto, keď stálo nové. Takže ja by som vôbec nehanil Saab za to, že takéto veci sa tu po rokoch dejú. A navyše ty si mi spomínal, že ak si chceš kúpiť tlačítka, vie sa to riešiť štýlom takým, že vlastne dajú sa vymeniť konkrétne
tlačítka, ktoré sú zodrané, alebo teda celý panel, keď niekto chce investovať viac, tak dá sa to kúpiť celé, alebo sa dajú vymeniť tlačítka. No chcem toto on-off kúpiť, tak stojí koľko to tlačítko? Nejakých 22 €. Celé komplet, ako je úplne nové? Áno, tlačítko, hej, komplet. OK. Takisto aj ten start-stop? Hej, ten stojí okolo 50 € a je to taký istý, jak používa Opel Insignia, len teda je inde umiestnený. Hej, ty si hovoril, že toto auto je síce v najvyššej výbave, ale stále mu chýba pár vecí. Napríklad pozerám na toto rádio alebo displej, ktorý vyzerá jak z také lepšej Opel Corsy. Hej, je také zastaralé. Chýba tu vlastne veľká dotyková navigácia s Harman Kardon sound systémom. Nie je tu vo výbave ešte head-up display, nie sú tu tlmiče, ktoré môžu byť magnetické, čiže ovládateľné s charakteristikou. Áno. A sklenená strecha chýba, to ešte nebolo vo výbave a automat tu nie je, čiže je to manuál. A z tohto všetkého, čo si vymenoval, ja by som jedine plakal za tým automatom. To je asi to, čo bez čoho sa ja neobídem v aute. Ja by som si tu vedel predstaviť aj automat a hlavne asi tú veľkú dotykovú navigáciu, lebo ten interiér, ak teraz vyzerá, tak by si zaslúžil už taký luxusnejší, honosnejší ten sound systém a teda aj výzorovo by to vyzeralo lepšie ako táto kalkulačka, alebo ako by som to je doslova kalkulačka, taká lepšia, vytunená. Hej. A hlavne keď sa pozriem na tie budíky a na tie displeje, ktoré sa strede sú, ktoré vyzerajú naozaj že moderne a luxusne ešte aj dnes. A keď to porovnám s touto kalkulačkou, tak to je akože dva svety. No a je tu jeden milý detail, ktorý v strede, tam je tachometer, ktorý síce ukazuje rýchlosť, ale brutálne netradičným spôsobom. Tým, že Saab je výrobca aj lietadiel, alebo teda stíhačiek, tak to vyzerá ako čo? Ako výškomer, ako výškovka. Wow, tak toto je iná haluška. Toto sú presne tie milé detaily, pre ktoré musíš Saab milovať. A čo sa týka Saabného pohodlia, tak klasický Saab a aj Volvo, neviem, či to je taká nejaká švédska natúra, tak majú brutálne dobré sedadlá. A tuto akože sedím a je to naozaj že veľmi, veľmi dobré, to ešte sa dá povedať aj vzadu. A cítim sa veľmi príjemne v tomto aute. Naozaj, že je to také prémiové auto pocitovo. A navyše k prémiovým autám patrí aj tá jazda a to odlučnenie od okolitého sveta. Teraz sme klasicky po zalatanej ceste slovenskej a myslím si, že to auto to zvláda veľmi pekne. Aj ten diesel je celkom príjemne odlučnený, samozrejme počujeme, že tu je diesel, ale ten zvuk obťažujúci tu takmer nie je, akože je úplne dostaný na minimum. Kým Saab 9.5 prvej generácie bol taký klasický Saab, ktorý nijak tým dizajnom nevybočoval z toho radu ostatných Saabov, tak druhá generácia priniesla úplne niečo nové, aj keď si zachoval ale tie klasické prvky, ako tie spomínané okuliare a predná maska, typický tvár prístrojovej dosky, ale bol to veľmi odvážny krok novým smerom. Aj keď si spomínal, že napríklad zvonka, za dverami, ako sa volá u Saabistov, ten prvok dizajnový? Tak Saab hokejka, alebo sa tomu tak hovorí. Saab hokejka, no. Tá chromová lišta. To pozdravíme Jožka Golonku, ktorý bol jeden z mála majiteľov Saabov. A do dnešného dňa je veľkým fanúšikom, chodí na zrazy, takže pozdravujeme ho. Mne sa strašne páčia na Saaboch aj tieto lišty a fukáre, to je také typické pre túto značku, také naozaj sieťkové všade okolo, vôbec to neruší, je to veľmi pekné. A v decembri 2011 prišiel teda krach automobilky Saab, žiaľ Bohu, neodvratný. Potom sa už vyrobili len posledné kusy 9.5 druhej generácie a odvtedy Saab viac menej prestal ako automobilka existovať. Divízia automobilov skončila a značka Saab pokračuje vo výrobe lietadiel, vrtuľníkov, stíhačiek, ponoriek, armádnych systémov, radarov, striel a podobných vecí, ktoré existuje ďalej. Stále značka Saab, áno, funguje, hej, len teda divízia automobilov bola potlačená a teda rozpredaná. V zásade po General Motors, ktorý nalial obrovské prachy do vývoja 9.5 druhej generácie, toto všetko prebral Spyker, ktorý pustil toto auto do predaja, ale v zásade celý vývoj prebiehal ešte pod General Motors, preto aj toto auto má strašidelne veľa spoločných prvkov s autami, ktoré sa vyrábali pod touto automobilkou. A prvá generácia sa vyrábala od roku 97 až do roku 2010 a teda od 2010 do 2012 bola druhá generácia. Tam boli vlastne dva facelifty, čiže boli vlastne keby tri modely tej 9.5 z prvej generácie. Áno, tak. Čiže 3 evolúcie to môžem tak nazvať. Ten kombík, ako sme spomínali, že teda len 26 kusov, tak ten sa nazýval oficiálne Sport kombi. Sport kombi, hej. A môžem povedať, že naozaj je to tak športovo strihnuté auto, že je to veľmi pekné. A naozaj škoda, že toto sa mu nepodarilo viacej dostať do toho predaja, že to ostalo len pri tých 26 kusoch.
Tento volant má tvár takého splošteného vajca, je taký zaujímavý. A veľmi mi pripomína ten, čo je v Opel Insignia, ale ty si mi hovoril, že to tak nie je celkom. Nachádza sa síce v Opel Insignia, ale tento volant bol dizajnovaný pre toto auto a potom ho dostala Insignia, čiže v našich kruhoch je to známe ako, keď niekto si možno myslí, že to je volant z Opel Insignia, ale nie je to pravda. Bol kreslený pre toto auto a z nejakých politických dôvodov bol skôr v Insignii ako tu, takže je to presne opačne, že Insignia bola povýšená volantom z Saabu a nie degradovaný Saab volantom z Oplu. Presne tak. Takže toto treba vedieť. No samozrejme všetky ovládače sú tu, na vás pozerá to krásne logo Saab a pozerám pred seba tie budíky. Tie sú naozaj že veľmi pekne urobené a hlavne v strede ten displej, ktorý ti ukazuje tú rýchlosť, tak to je vec, ktoré úplne že odpadávam. To je taký nádherný detail. No a okolo samozrejme klasické mriežky a výduchy, kde si veľmi pekne povedal, že je to ako kokpit a naozaj si tak pripájam, to je taký lietadlový kokpit, lebo celý tento panel je takto točený okolo vodiča. Jak veľmi, veľmi podobné niečo mala napríklad Celica 6. generácie, presne toto. A z mojej skúsenosti môžem povedať, že je toto najlepšie riešenie, pretože všetko je sústredené aj opticky na toho vodiča. Takže ničím iným sa nerozptýluje a spolujazdec je úplne rozdelený tým tunelom, tam jak si rieši svoj svet. Ináč to je pekná halu, že na diesli ti ukazujú tlak turba. Je to asi pozostatok z tých benzínových práve? Áno, hej, správne. A má to teda ale výbava Aero. Tak, tá výbava Aero bola teda tá najvyššia zo všetkých troch, myslím? Áno, prvá bol lineár, druhý bol vektor a tretí bolo Aero. Aero, takže sme v tom najlepšom, čo sa dávalo. Vychádzame troška z dediny. Tieto slovenské koleje, tu musia naháňať to auto. Ako musím povedať to, že nie je to Ečkový Mercedes ani BMW 5, čo sa týka nejakých jazdných vlastností. Naozaj mi to smeruje skôr k tej Insignii, ale vôbec by som nepovedal, že je to zlé. Auto mi príde tak príjemne ľahké, napriek tomu, že si hovorí, že pohotovostná hmotnosť je takmer 2 tony. Hej, 2 tony. Čo je akože mega veľa, ale auto vôbec tak nepôsobí. Ani na volante, ani v tých zákrutách. Klame dosť tým telom, že je veľké, ťažké, ale pritom to nie je cítiť spoza volantu. Tak ťažké hlavne preto, lebo je veľmi vysoká úroveň pasívnej bezpečnosti. No. Áno, toto Saaby a Volvo boli vždy známe. Klasická severská bezpečnosť. Saab nemal dôvod ani na tomto šetriť, keď vyvíjal 9.5, lebo to mohla byť koniec koncov aj tá vec, ktorá mohla zničiť toto auto, no žiaľ, automobilka to nedala skôr sama. Okolo 3000 už počujem samozrejme ten diesel, že tam je, že sa ozýva, ale keď sa človek plachti tými normálnymi rýchlosťami v tých dedinách, tak vôbec to nie je cítiť ani počuť, ale ten ťah toho motora je veľmi príjemný. Aj bez toho, aby som to nejak brutálne tlačil, tak krásne, široké spektrum. Asi aj to bude výhoda toho biturba, že práve v tomto. A naozaj tá aerodynamika, ten hluk je potlačený absolútne maximálne. A je v zásade jedno, či je 50 alebo okolo 100 km za hodinu, tak stále je tu konštantný hluk, veľmi nízky. Najviac, čo počujem, je ten motor asi. A celkom som príjemne prekvapený, že tie rýchlosti tam idú úplne ľahko. Že tá prevodovka je taká jemná, presná, fakt, že super. No, zaujímavé je na tých sedačkách, že vlastne tuto nie sú ventilované sedačky a napriek tomu, že Saab teda ich priniesol ako prvý a napriek tomu, že tu sú perforované tie sedačky, perforovaná koža, ale nie je odvetrávanie. Keby napríklad je teraz noc, tak stlačíš si night panel, vlastne všetky budíky zomrú, úplne spadnú a vlastne svieti ti len, nie je to len, že zhasnú, ale oni sa úplne vypnú, kdeže aj otáčkomer všetko a vlastne svieti len rýchlomer. Áno. A dokonca staré Saaby to mali tak, že vlastne nie tu teraz svieti celý rýchlomer, ale staré Saaby to mali tak, že ti vlastne ideš stovkou na tempomate, tak ti svieti stovka a svieti to tak k 80-ke, potom už je tma a zase k 120. A vlastne ty keď buď pridávaš alebo uberáš, tak vždycky len tých prvých pre tebou 20 a posledných 20 začne svietiť. Len ten úsek. Tuto svieti celý rýchlomer, akože kontrolky úplne zhasnú, alebo sa vypnú, oni sa nielen zhasnú, ale aj ručičky padnú úplne, aj otáčky motora sú úplne na nule. A ak poznáte iné auto, ktoré má takúto feature, tak to napíšte do diskusie, ale myslím si, že asi ich veľa nebude. Naozaj pre človeka, ktorý nikdy nevlastnil Saab, ako som ja, to priznávam, mal som len Volvo, tak tu je toľko pekných, milých detailov a takých nuansí, že začína mať ten Saab ešte viacej rád po tomto všetkom. A je mi nesmierne ľúto, že to 9.5 druhej generácie proste nedala. Mohli kľudne ostať napríklad takým štýlom, ako Lancia dneska žije, len z malého Y. Tá
pozostatok tej slávnej automobilky je dnes zmotnený v malomestskom autičku. Tak ja som si želal, keby aspoň ten Saab prežil v podobe 9.5, lebo tá je nádherná, ukazuje sa to ako veľké dospelé auto a tým, že už má nabehaných tých 210 000 a už má takmer 10 rokov života za sebou, má si nejaké problémy s týmto autom, keď by si povedal, že sa niečo pokazilo alebo musel si rýchlo opravovať, aby bolo pojazdné? Nie, riešil som iba bežný servis ako oleje, filtre a takéto veci. Klasický neduch tejto 9.5 je, že v podstate zadný LED bar, čo svietí to spojenie na kufri, tak to väčšinou odchádzalo po prvých pár rokoch. Dostávala sa tam vlhkosť a to som v podstate riešil opravou. Je na to repasovací kit, takže to som opravil, takže to svieti. Ďalší neduch býva, že väčšinou od teploty odíde pár lediek v zadnom treťom brzdovom svetle, takže to vlastne budem tam nejakých 24 umrú 3-4 ledky, tak to idem teraz meniť. Tiež dá sa to kúpiť normálne celý plošný spoj s ledkami, je to v podstate výmena jednoduchá. Ale všetko, keď tak počúvam, sú naozaj také vtákoviny. Áno, hej. Že nie je tu nič také kritické, že auto je bolo nepojazdné alebo stratilo hodnotu, ale vyslovene takéto srandy. Hej. Čiže na jednej strane môžeme nadávať General Motorsu za to, čo spravil, alebo teda nespravil, ale vďaka nim nedokázal. tieto auta budú žiť ešte Presne tak. určitú dobu. Jediné mínus pre mňa bolo najprv ten naftový motor, ale už som si na ňo trošku zvykol a žijem s tým úplne normálne. Ale áno, pravoverní Saabisti povedali, že v Saabe má byť iba čisto turbobenzínový motor z ich vlastnej dielne. A tiež som toho názoru, samozrejme. A žiaľ, nie je to možné, hlavne v tomto prípade. Keď ich bolo tak málo kusov, tak človek si nemôže vybrať stále. Tak. Keďže toto auto je veľmi, veľmi pekné a jedinečné, plné krásnych detailov, tak samozrejme jeho fotky nájdete aj na Instagrame Volants TV, tak sa tam pozrite. A samozrejme po novom v článku o Saabe 9.5 druhej generácie na webe Volants TV uvádzam opäť ešte viacej fotiek a hlavne aj ceny náhradných dielov na toto auto, ktoré teda sa dajú kúpiť. Tak keby vás to zaujímalo, čo stojí rôzne veci, tak choďte na web Volants TV na ten článok. Samozrejme linky dávam aj dolu do popisu, takže len kliknite a môžete sa pozrieť. Ty chodíš s týmto autom aj bežne na také, že idem na dovolenku niekam. Ako sa stávajú ľudia k tomu, že máš takéto auto? Spoznávajú to vôbec niektorí? Niektorí to spoznávajú, väčšinou sa otáčajú za tým autom, všímajú si to auto, že je to niečo asi netradičné, tak kvôli tomu sa pozrú. Niektorí vedia, že sa jedná o Saab 9.5 poslednej generácie, aj niektorí vedia, že teda o ukončení fabriky, niektorí sa len tak spýtajú, že teda či to skončilo, neskončilo, lebo nevedia, sa tomu nerozumejú. Ale väčšinou sa stretávam s pozitívnymi reakciami, že sa im to auto páči, že je netradičný dizajn, neopozerané, tak nevidia ho často takéto auto. Tak za ňa môžem povedať, že keď sa toto auto postaví aj vedľa nového koncernu, nebudem menovať akého, tak stále toto auto má v sebe takú eleganciu, takú odlišnosť toho, ako je vlastne navrhnuté, tie proporcie. V zásade nezmýliš si to absolútne s ničím. Nezmýliš. A to je asi to najdôležitejšie. No ale klasická otázka na záver je, že ty máš tých Saabov viacej, kúpil si absolútnu raritu, ktoré už viacej nebude, skôr menej, keď to postupne ubúda, lebo jedna si mi hovoril, že 9.5 bola nedávno rozstrelená na ceste. Hej. Uvažuješ vôbec, že by si toto raz predal? Dúfam, že nebudem dohnaný k tomu, aby som to predal, takže by som si to chcel nechať, tak ako všetky ostatné, čo mám. A chcel by som ešte do budúcnosti klasickú 900 turbo. 900 turbo, to bude asi podobne raritné auto, ako je toto. Veľmi raritné a ceny sa šplhajú do astronomických výšok. Takže maximálne dokúpiť 900 turbo, ale toto zatiaľ určite ostáva. Hej, ostáva, hej.